niekto sa bojí lietať, skúšať nové veci a opúšťať svoju rodnú zem, no niekto naopak rád spoznáva svet, novú kultúru či jedla a cestovanie je pre neho záľubou. My sa budeme venovať tej druhej verzii, kedy sa z jeho konička stalo povolanie a ľudia ho začali sledovať. Cestovateľ a blogér Milan Bezmapy nás dnes prevedie svojim životom, krajinami, ktoré spoznal, jedlom, ktoré ochutnal a zážitkami, ktoré zažil. Ahoj, vítaj nás v televízii. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Je čas dovoleniek, je leto. Ty to vôbec nejako vnímaš, že idú dovolenky, keďže ty cestuješ stále? Tak ale pre mňa tie cesty nie sú dovolenky. Pre mňa je to akože v úvodzovkách práca. no nie v úvodzovkách, je to práca, ale vytváranie vlastne toho kontentu a obsahu na bloga, na sociálne siete. Ale áno, teraz je čas dovoleniek a tiež som mal kvázi takú mini dovolenku teraz dva týždne, ale pre mňa dovolenka je, keď som doma a nič nerobím. A to vyzerá ako? Vtedy sa ani nefotíš na Facebook, nepozeráš žiadne krajiny. Ako vyzerá teda dovolenka v tvojom um, ponímaní? idem cvičiť. Lebo to je úplne iné, to je ten bežný deň asi človeka um, tu v Bratislave. Taký, taký bežný víkendový, ja idem cvičiť. Navarím si jedlo, možno nejaké jazero, korčulo naozaj, že čo najmenej byť na tom telefóne, keďže naozaj som na telefóne väčšinu času roka a priemerne tam mám že 8 hodín denne ten, ten, ten screen time, takže je to veľa. Si spomenul, že navaríš si jedlo, je pravda stále, čo máš uvedené, že tvoje obľúbené jedlo je plné na paprika? Hej. Stále platí, hej? <laughs> Ale neviem mi urobiť, to vždy musí spraviť mama. <laughs> Aha, to o tej chuti najlepšie. No, no. Ty si hovoríš, že Milan bez mapy, je to naozaj preto, že chodíš bez tej mapy, alebo, alebo si to skúšal, alebo prečo bez mapy? Alebo je to len tak, že... Trafím sem a sem idem. Vieš čo, ono to vzniklo úplne náhodou, keď som založil ten blog pred desiatimi rokmi, tak to bolo o nejakej tretej v noci, ja som vtedy študoval v Estonsku a bol to, bola zima, zimný semester a vonku bolo, že minus, myslím, že 24 stupňov. A o nejakej tej tretej noci som nevedel spať, tak mi proste napadlo, že založiť cestovateľský blog. A bez mapy bolo prvé, čo mi napadlo a ja som to dlho neriešil a ten blog sa pôvodne, úplne prapôvodne volal, že cestujeme bez mapy a až potom som to nejak takto personalizoval na Milan bez mapy. A veľa sa ľudia na to pýtali a teraz, že dokeľu, že čo im budem hovoriť, lebo to naozaj nemalo žiaden význam, len proste, že bez mapy a počasie som si k tomu našiel nejaký taký dodatočný význam, že je to také slobodné cestovanie, také nenalinkované, že nemám nejaký ultra presný itinerá, že 6.30 stávam, 7.30 odchádzam, že je to skôr také uvoľnené by som povedal, že, že, proste nie je nejaká mapa, ktorá by mi hovorila, že teraz chod tuto, odbož doprava a buď tam. Čiže ty ani na svoje výlety mapu nenosíš? Ale samozrejme, že nosím. si, to by si všetci mysleli, že aký si ty úžasný, geniálny, že všetko už vieš. Nie, tak keď si v cudzom meste, tak akože strátiš sa bez tej mapy. Takže ja samozrejme, že mapu ako normálny človek používam. A trošku som to nedomyslel s tým názvom, ale akože celkom sa mi to už páči. No len hovorím, musel som tomu nájsť nejaký taký nadnesenejší význam, keďže to bolo proste, že tak to mi napadlo. Si aj to povedal, teda, že teda sa rozhodol, že založený cestovateľský blok, tak si ho založil. Prečo to bol práve cestovateľský? Už si v tom tom období cestoval? Mal si blízko k tomu, alebo si práve chcel začať? Ja som vždy mal blízko k cestovaniu a k flákaniu sa, túlaniu. Už ako dieťa som sa veľakrát môj mame strátil na niekoľko hodín a nevedela, kde som a chcela volať policiu a podobne. pritom ja som sa poflakoval po okolí domu. Takže ja som k tomu cestovaniu vždy mal tak blízko a chodili sme aj na dovolenky ako dieťa, keď som bol. A potom som začal nejak tak, keď prišiel tak boom internetu a prvých blogerov okolo toho roku 2010 až 2013, kedy, kedy naozaj blog nemal nikto a na Slovensku som bol v podstate asi jeden z prvých druhých, tak vtedy som zistil, že ma nejak tak baví písať a začal som písať o tom Estonsku, lebo to bola v svojho času veľmi exotická krajina pre Slováko, lebo však dochodil do Estonska. Aj teraz kto ide do Estonska? Nikto. Mm -hmm. <laughs> akože nie, nie, je to krajina, kde si povieš, o, idem na týždeň do Estonska a práve to sa mi na tom páčilo, že to bola taká neobjavená krajina, tak som o nej začal písať nejaké články a pôvodne to boli akože články, že pre mňa, pre moju mamu, pre, pre rodinu, aby vedeli, že čo čo robím, kde som, kde sa pohybujem a časom sa z toho stal jeden z najčítanejších cestovateľských blogov na Slovensku. No. Mhm. Krásne, dobré ráno, ja idem na loď na ostrohu Lokrum. Je tam nejaká pláž, tu iba kamenista, nejaké zrúsaniny a podobne, tak to tam idem celý obehať. strašne teplo je dneska, dal som si opalovací krém na tvár, nech nevyzerám staro, keď budem starý. Stráčil som niekde Atilu, toho, toho Istambulu úplne cucol. a som tak zhodnotil, že ešte sa sem asi musím tento rok vrátiť, nech si ten Istanbul prejdem tak poriadnejšie, lebo toto bude tak z rýchlika, keďže som tu hlavne kvôli Huawei. Ale, ale páči sa mi tu, musím uznať, že neviem, prečo mi tak dlho trvalo ísť do Istambulu, prvýkrát som tu v živote. Ty si teda Kedy môžeme povedať, že si si povedal, že toto je moja prvá krajina, ktorú som našla, ktorú bereš z tých svojich, ktoré si navštívila ako tú prvú? A ktorá to bola? Tak úplne prvá neviem. Pamätám si, že keď uh, sa otvorili hranice a dalo sa chodiť do Rakúska ešte dávno, dávno, tak mama bola tehotná. Išla so mnou v bruchu, sa pozredol do jedne, keď, keď, keď už sa dalo keď padol socializmus, ale toto to, to, samozrejme nerátam. My sme veľa chodili do Talianska, keď som bol dieťa, takže asi, asi nejaké takéto Taliansko. No, mm -hmm. hej. Na a kedy to prišlo teda, že bol to práve ten rok 2010 až 2013, ako si spomínal, ten blog, že si začal teda intenzívne cestovať, kedy sa to vlastne prehúplo do toho, že si navštívil nie jednu, dve krajiny ročne, ale možno viac? Ja som intenzívne cestoval odjak živa, vždy mm -hmm. ešte, počas vysokej školy, keď som nemal blok, tak som ma bavilo vyhľadávať lácne letenky, rôzne error ferry a podobne. Mm -hmm. A veľakrát ja som, som mal ve obdobie, a ja som dorobil skúšku a zo skúšky som išiel rovno na letisko, odletel na Kubu alebo do Thajska. Mm -hmm. Takže ono ja som vždy tým cestovaním naozaj, naozaj žil a vždy som si vedel nájsť nejaký spôsob, ako na to cestovanie zarobiť, ako nájsť nejakú lacnú letenku. A celý ten proces okolo toho od fakt od nájdenia letenky až po dopravy na letisko, ubytovanie. Ma, ma vždy bavil a vždy som tým žil, takže myslím si, že táto profesia si ma našla nejak sama už potom. Bál si sa toho, že sa niekedy strátiš, že napríklad aj prvýkrát na to letisko, keď si šiel sám, že nastúpiš do zlého lietadla, že ti nepríde batožina, že hotel nebudeš mať voľný, ak si šiel na bling a tak ďalej. Uh -huh, uh -huh. A nie, nie, že bál, ale pamätám si takú moju prvú väčšiu cestu. Keď som išiel rok pred založením blogu v roku 2012, to bolo tuším do New Yorku. A s kamarátmi a vtedy ešte, myslím, že nejaké také klasické smartfóny, ak teraz máme, neboli, že si si nevedela stiahnuť nejaký Google mapy do mobilu alebo podobne. Wi-Fi vtedy bolo naozaj že veľmi obmedzené, že nebolo normálne, aby niekde bolo Wi-Fi a hlavne tie telefóny tiež, akože nemal som, myslím, telefón, ktorý mal Wi-Fi. A vtedy si pamätám, že som sa naozaj na ten New York pripravoval tak, že som si proste posťahoval screenshoty, vytlačil na papier, celé, celé mapky som mal vytlačené, vytlačenú fotku Hotel a reálne som do toho New Yorku išiel so pomaly šanonom papierov. Hm, najťažšia časť batožiny. Áno, mal som tam proste vytlačenú mapu metra, že úplne, úplne všetko, čo dneska máš v mobila, zapneš v mobil, tak ja som ho vytlačené na papieri. A a, a, zvládol som to, zvládol som to. Ako teraz je to cestovanie už naozaj jednoduché vďaka tým mobilom a technológiám, ktoré máme. A, ale vtedy to malo, aké tak aj teraz to má akože svoje čaro, ale vtedy, keď som naozaj ešte tlačil veci, si pamätám, tak to bolo super. Pamätám si, keď sme autom ako dieťa chodili do Talianska, nemali sme navigáciu, mali sme normálne že skladaciu mapu, otec šoferoval, mama takto s rozloženou mapou, samozrejme, že vždy sme niekde odbočili zle, vždy sa pohádali, všetci sme boli nervózni, <laughs> lebo však Taliansko a dneska je to už jednoduché. No a stalo sa ti predsa len za tie roky, tie cesty, čo si absolvoval niečo, že si nemal peniaze, že si nemal kde prespať, že si sa možno aj bal, že sa domov nevrátiš? V mm -mm, mm -mm. sa vrátim do toho New Yorku, ja som tam bol viackrát, tak z jednej z tých ciest sa stalo, že hotel, ktorý som mal rezervovaný, mal overbooking, to znamená, že predali viac hotelových izieb ako mali. A povedali mi, no teda, že, že sorry. Samozrejme, že som potom dostal nejaké odškodné, ale akože nájsť v New Yorku na poslednú chvíľu ubytovanie, ktoré ťa finančne nezrujnuje, nie je až tak jednoduché. A tým, že to bol môj posledný deň v USA vtedy a na druhý deň ráno som odlietal, tak som si povedal, že ok, nebudem to riešiť, budem celú noc bez hotela. A som sa tak akože celú noc poflakoval New Yorkom, však to je mesto, ktoré nikdy nespí, tam sa stále niečo deje, tak som sa akože chodil po ťahal za sebou kufrik, zastavil sa niekde, niečo tam zjedol a ráno som potom išiel na letisko, takže bolo to také družstvo. Ty možno žiješ sen mnoho iných ľudí, že by chceli cestovať ešte, aby im to aj zarábal. Je to vlastne momentálne to, čo ťa jediné živí? Áno, už od roku 2016. A ako sa to dá dosiahnuť? Alebo niekto si pomyslí, že ako on môže cestovať a ešte mu niekto za to platí? Akým spôsobom to funguje? Niekto musí ti čítať tie bloky? Alebo kto je vlastne tvoj úvodzok, aby to bežný divák pochopil? Zamestnávateľ, respektíve ten, kto tebe dovolí cestovať. Keď nemám zamestnávateľa... Samozrejme, v prenesenom význame. Uh, no, mňa živí reklama. Mám čítanosť na blogu, mám sledovateľov na sociálnych sieťach a hlavne tam je dôležitá tá konzistentnosť, ak je to správne slovo, ktoré som použil. Ja to naozaj robím 10 rokov a vybudoval som si nejakú kvázi v úvodzovkách autoritu, čo sa týka toho blogerského a influencerského sveta na Slovensku. Mhm. Mám, mám klientov, mám partnerov, s ktorými máme zmluvy na celý rok, takže, takže ono, ono sa to takto, takto nazbiera. Veľmi mi vyhovuje takýto životný štýl. A, ale musím povedať, že mňa neživí samotné cestovanie a to, že niekam idem, lebo fakt 99% ciest, ktoré absolvujem, si platím do svojho vrecka, pokiaľ to nie je nejaká pracovná cesta. Ale čo ma živí, je ten obsah, ktorý, mm. ktorý vyrábam na týchto cestách. Vyrábam slovo, nie to je to škaredé, tvorím, hej. Mm. Vedel by si povedať, koľko si možno investoval do toho cestovania za tie všetky svoje cesty? Máš možno ako niekto odkladá si letenky, bločky, prípadne nejaké niekto, pohľadnice, sortiment atď. Koľko si už investoval do toho? Ešte to by si sa mohla účtovníka spýtať. <laughs> nie, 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 mm, mm, nie, Toto si, toto si neradám. Mm. Ale akože samozrejme, že nerozhádzujem pri tom cestovaní, mm -hmm. lebo však chcem, aby to bolo nejaký, celý tento môj biznis model mám, chcem, aby bol nejaký udržateľný a aj, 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 aj zarábal, a aj som neminul všetko. Takže snažím sa tak rozumne utrásať. Mm -hmm. Čo by si povedal ľuďom, ktorí povedia, že presne musia mať na to cestovanie peniaze? Myslíš si, že je to naozaj pravda, alebo v dnešnom svete môže cestovať každý, i keď niekto zarába menej, niekto viac, že môže predsa len do toho zahraničia ísť? Pozri, ja som ten blog založil počas vysokej školy, mm -hmm. kedy som bol študent a cestovanie som si platil z brigád, takže tam to cestovanie bolo možno trošku iné, že som spal v hosteloch. Fakt som hľadal ultralacné letenky, čo veľakrát znamenalo, že som musel prespať na letisku, musel som veľakrát um, si odopriať nejaké pohodlie, takže ja už sa tomu lacnému cestovaniu až tak moc nechcem venovať aktuálne a skôr chcem ísť na tie zážitky, ale v minulosti, keď som tým blogom začínal, tak naozaj nebol problém, ani dneska nie je problém na zletenku za 5 eur a niekam ísť. Ono skôr je dôležitejšie, ako to ty celé potom podáš na tých sociálnych sieťach Instagrame, lebo nie, nie, akože nechcem povedať, že na cestovanie nepotrebuješ veľa peňazí. Dôležité je, ako veľmi ty si ochotná si useknúť z toho svojho pohodlia. Lebo čím viac si ochotná proste si useknúť z toho svojho pohodlia, tým, tým menej ťa to stojí. Liverpool je prístavné mesto. Aktuálne si to mierim do múzea. Ja moc do múzeí nechodím, pokiaľ nie sú nejaké, že by ma extrémne zaujímali, ale do tohto sa veľmi teším a súvisí s prístavom a s morom. Toto je originálna vrtula z lode Louisitania, jedna zo štyroch, ktorá sa plavila medzi Liverpoolom a New Yorkom do nejakého roku, myslím, že 1909, keď potopila nemecká ponorka. Idem okolo základnej školy a všetky deti tam majú uniformy a hrajú v nich futbal a strašne dobre to vyzerá, jak taký malí Harry Potterovia. Precestoval si už viac ako 60 krajín, keď samozrejme pozrieme tvoj blog, tak ich uvidíme, ale spomeň teda predsa len také, ktoré ti ako medzi prvými napadnú a môžeš povedať, že aj prečo. Ešte ja vždy hovorím Argentína. je to na A a je to prvé, či prečo? <laughs> Inak, to je, to je dobrý. Argentína. Argentína Argentina, Argentina sa mi tak zarila do srdca celkovo Južná Amerika, ale tá Argentína je pre mňa taká, že tam sa vždy veľmi rád vracia. No, bol som tam dvakrát, ale vždy som tam vydržal mesiac. Je to, je to, krajina, ktorá ma veľmi motivuje, inšpiruje. Jednak je obrovitánska a vlastne vzdialenosť zo severu Argentíny na juh je ako vzdialenosť Bratislavy do Dubaja, čo si veľa ľudí neuvedomuje. Čiže a tým, že je pozdĺžná, tak tam máš vlastne všetky prírodné podmienky. Sú tam dažďové pralesy, sú tam púšte, sú tam lyžiarske strediska, je tam, sú tam krásne mesta, Buenos Aires, Mendoza a podobne. A hlavne hovorí sa tam po španielsky. Ja mám takú veľmi latino uchylku tomu hovorím, alebo že mám veľmi rád krajiny, kde sa hovorí po španielsky. Uh -huh. A koľko jazykov, keď sme pri ňom ovládaš, keďže si precestoval svet krížom, krážom, aj sa niečo na teba nalepilo, alebo sa doma vo voľnom čase tomu venuješ? Angličtinu a španielčinu uh -huh. viem, akože viem sa doma dohovoriť a strašne málo po nemecky, ale tú španielčinu sa stále akože učím, udržiavam. Mám teraz takú babu, s ktorou si telefonujeme 3 a 4 krát do týždňa, ona je z Argentíny uh -huh. a čisto iba konverzačne, že sa rozprávame na rôzne témy, aby som si tu španielčinu udržiaval, lebo angličtinu viem do takej úrovne, že... Pre mňa cestovať do anglicky hovoriacich krajín už nie je tak vzrušujúce. A t akože je to atraktívne, ale nie je to také, že je to jednoduché. A tým, že sa všetko ohľadne toho cestovania v posledné roky vďaka technológiám tak zjednodušilo, tak stále možno hľadám nejaké také dobrodružstvo. Mm -hmm. A keď cestujem do španielsky hovoriacich krajín, kde moja španielčina nie je až tak na takej úrovni ako angličtina, tak stále sa musím zamýšľať nad tými mm -hmm. slovičkami a počúvať cudzie rozhovory a rozmýšľať, čo povedal, že ako by som to ja povedal, takže tá takže, španielčina je teraz u mňa priorita číslo jeden. Ktoré krajiny by si ešte chcel navštíviť? A je nejaké číslo, ktoré by si chcel dosiahnuť? Taký level? Či vôbec to nemáš takto, že spočítane, že môj sen za život musím toľko a toľko krajín vidieť? Mm, nie, nemusím nič. Mm -hmm. a... Chcem. rád by som. <laughs> rád by som. Nie, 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 nechcem dosiahnuť žiaden level. Nie je už, nie už žiadna krajina, ktorú by som vyslovene, že chcel navštíviť. Mm -hmm. OK, je jedna Grónsko, ale to je tak, že nehorí to v úvodzovkách. <tíž> Takže n -n, n -n, ne. skôr hovorím, teraz sa snažím ísť hlavne na tie zážitky a takým môjim nejakým novodobým, novodobým sloganom toho blogu je, že menej vidieť, ale zažiť viac, mhm. lebo ja som za tých 10 rokov, čo sa tomuto venujem, už naozaj videl a navštívil všetko, čo som, čo som chcel. Také nejaké presne miesta, ktoré som si povedal, že musím vidieť, tak tam už som všade bol. A potom som rozmýšľal, že, že ako ten blog ďalej... Poňať, lebo hovorím, že keď už som videl všetko, tak nechcem sa vraciať na tie miesta a pozerať mm. sa na tie miesta znova. A teraz skôr idem na také zážitky a hovorím, chcem veci zažiť, vyskúšať, ochutnať. Uh, Mojím celoživotným snom bolo ísť loďou do Ameriky na štýl Titanicu mm -hmm. a idem zajtra. <laughs> takže, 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 takže skôr si takto. Si to plníš pomaličky, všetko, že naozaj už nebude, nebude čo potom. Áno, áno, postupne si to nejako plním a aj pre tých mojich sledovateľov je to zaujímavejšie, lebo ísť niekam a ukázať tam toto to už... To, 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 už som robil a už chcem mm -hmm. teraz robiť niečo iné. A teraz hovorím fakt, vyhľadávam také nejaké tie zážitky a tá loď, na ktorú idem do New Yorku, je presne robená na taký Titanic štýl. A veľmi dlho som chcel ísť, nechodila tá loď kvôli pandémii a teraz to obnovili. Takže zajtra letím do Londýna a pozajtra odchádza tá loď. Takže skôr sa mi teraz takýmto mm -hmm. smerom na tie zážitky. Ja keď som ťa chcela zavolať, tak mi vraví kamarátka, že ale pozor, pozrime sa, že kde on je. On ešte pred dvomi hodinami mohol byť na draždiaku, ale pozrime posledný príbeh, či ste na Sloven je tak sme, super. Tak sme pozerali, napríklad, hej, mohol to vyhodziť akože Slovensko, uh -huh. tak podľa čoho a kedy sa ty rozhoduješ, že napríklad, idem preč, nehovorím, toto je veľká cesta, ale môže sa ti stať, že naozaj sa nachádzaš jeden deň tu, človek si myslí, áno, Milan je tu, ale naozaj v o tú hodinu už na letisku z Baliny bez mapy a ideš. Vieš čo, čo sa týka tých, uh, toho Instagramu a Instagram suis, tak ja to dávam vždy s nejakým časovým oneskorením, mm. minimálne aspoň že dve, dve, tri hodinky a že dám to, až keď odtiaľ odídem. Mal som totiž to nejaké také problémy, čo sa týka súkromia mm. a... ľudia chodili na hotelové recepcie sa pýtať, či tam som a podobne, akože takýchto vecí sa nahromadilo. Stalkery pre Bohužiaľ a... Pod mojim domom ľudia čakávali, takže som si na toto začal dávať naozaj veľmi veľký mm -hmm. pozor, lebo ok, na tom Instagrame ma sledujú ak to nejakých 74 tisíc ľudí, čo je pekné číslo, ale samozrejme, že sú profily, ktoré majú viac, ale to som sa v poslednej dobe začal zamýšľať nad tým, že čo, čo, čo dávaš na ten internet, musíš trošku rozmýšľať nad tým, ak chceš mať nejaké súkromie, lebo ľudia sú rôzni a ja som naozaj za tých 10 rokov, čo pôsobím na rôznych sociálnych sieťach, Videl, že ľudia sú naozaj rôzni a rozmýšľajú rôzne a veci, ktoré mne by nenapadli pre iných ľudí, môžu byť úplne normálne. Takže som si dáva, začal dávať na toto trošku pozor a nezdieľať moju úplne real-time skutočnú polohu a vždy tam dať mm -hmm. aspoň nejaký odstup. A, a som, aká bola otázka. <laughs> že vlastne, či sa rozhodneš tak s fleku, že teraz si presne, ale to si odpovedal, ty možno ani o tom nevieme, že sa tak rozhodneš, pretože je tam to oneskorenie časové. Je tam ale oneskorenie, že na tom na to... Instagrame niekto vidí, že si tu a reálne už o tú hodinu sa pozrie a už letíš preč. Áno, áno. A, a doba, to, čo sa týka toho oneskorenia, to, sa to presne, som sa presne. naučil robiť aj cez, cez pandémiu, keď, keď, boli nejaké tie lockdowny a celá tá situácia bola taká, že ľudia boli podraždení, keď niekto niekam chodil. A ja som sa v rámci možnosti snažil chodiť, zažil som naozaj prázdne miesta, prázdne lieta, a vtedy som to ani nikdy nezdielal, ale vždy som počkal, kým sa nejak situácia ukľudní uh -huh. a potom to postupne začal nazdelávať, nech zbytočne nerípem do osieho hniezda. Uh -huh. Ale čo sa týka tých mojich ciest, tak ok, sú cesty, ktoré plánujem dopredu, čo sú nejaké väčšie cesty, napríklad tá plavba, na ktorú idem zajtra, lebo tam treba zariadiť veľa vecí okolo toho. A, ale potom veľakrát vzniknú také spontánne, že vidím letenku za 7 eur a ak môžem, a je to pre mňa zaujímavé, tak sa postavím a idem, takže nedá sa to nejako generalizovať, mm -hmm. vieš. Tak možno to odpovieš aj na druhú otázku, ale vieme povedať možno aspoň približne, akú časť roka tráviš na Slovensku a akú v zahraničí, že koľko tých dní reálne sa nachádzaš naozaj u seba doma? Myslím si, že je to, že pol na pol by som povedal. No, uh -huh. akože ja veľa času trávim doma ja nechcem nejak nebyť doma. Uh -huh. <laughs> Je ja ti dobré však... na Slovensku? Jasné, Pači sa ja, ti to ja strašne rád som na Slovensku a mne sa pra... veľmi páči to, že môžem sa kedykoľvek postaviť a a môžem sa kedykoľvek vrátiť a ja si nechcem nejak trhať nejaké tie väzby, ktoré mám na Slovensku, nejaké kamarátske a rodinné a podobne, lebo keď som dávnejšie robil nejaké dlhšie cesty, najdlhšia trvala 7 mesiacov, tak som sa vrátil po tých 7 mesiacoch a bol som taký, že som doma, čaute, venujte sa mi a tie, tie kamarátstva, tie, tie vzťahy tak veľakrát ochladli a tomu, do tohto štádia sa už nechcem dostať, čiže teraz akože chodím maximálne na jednomesačné tripy, mm -hmm. kde za ten mesiac si získať dost k obsahu pre svoje sociálne siete, pre svoj blog, ale stále byť v kontakte s tým, čo sa tu deje. Tak aj stále platí to, že by sa ani žiť nechcel inde mimo Slovenska. Nie, viem si predstaviť mať nejaké miesto, kam pravidelne vám napríklad počas zimy, ale tú, tú domácu homebase chcem mať proste u seba doma. Akože viem hmm. si predstaviť napríklad chodiť pravidelne do Argentíny, niekedy v januári, keď je tam teplúčko, uh -huh. len to je zas ďaleko, no. Uh -huh. A ktoré miesto, teda povedal si, že to bola Argentina, to, na ktoré spomínaš, ale keby sme sa mohli pozrieť možno na nejaké jedlo, ktoré bolo najchutnejšie, ktorá krajina je podľa teba najviac, najlepšia hostiteľská, že to tam netrvá dlho? ktorá možno je práve naopak najhoršia. Keby sme mohli takto nejako, presne to jedlo, kultúru, správanie ku, ku spolu občanom a tak ďalej povedať, že ako by sa rozdiel krajiny. Uh -huh. Uh -huh. Čo sa týka jedla, tak veľmi mám rád indickú a mexickú kuchyňu. Aj napriek tomu, že moc nemám rád štiplavé jedla, tak uh -huh. indická kuchyň, mexická kuchyňa je pre mňa veľmi, akože Kedykoľvek. Keby sme povedali, že teraz že poďme je z indického jedla, tak že samozrejme, poďme. Mm. A čo sa týka... máme možno... zrovna dnes uvarené. To pekla. <laughs> a kebyže nejako, že čo sa týka kultúry a mentality, tak prioritne mi prirodzené, alebo to aktuálne, tak teraz cítim viac cestovať na ten, na ten západ a objavovať, že Kanada, USA, mm -hmm. Mexiko, Južná Amerika a také krajiny ako... India alebo juhovýchodná Ázia ma už vôbec nelakajú. Je to určite spôsobené tým, že som tam v minulosti stravil veľa času. Rôzne. Bangkok, Kuala Lumpur a podobne. Nové díly. A, ale nejak ma to tak v srdci. ťaha <laughs> skôr na ten, na ten americký kontinent. A teraz nehovorím len o USA, mm -hmm. lebo však Amerika je celý, celý kontinent severná a južná, ale tým tým smerom smerom na západ. A skôr presne do tej strednej a južnej Ameriky. Aj kvôli tej španielčine, aj kvôli tej mentalite ľudí, lebo sú tam tí ľudia takí otvorenejší a taký všetko maňa na zajtra. Mm -hmm. Že mi je to také celé veľmi Free. sympatické. Mm -hmm. Áno, a tá, tie, tie východné azijské kultúry ako Nelákajú ma, chodiť. Mm. A Čo sa týka chodiť. cenovej dostupnosti, že je to lacná, tam, že si človek nakúpi, možno práve aj potraviny sú tam lacné, o, ja neviem čo iné, handry pre ženy, prípadne servis, že tam nie je drahé, ktorá krajina takto na svete podľa teba. Tak asi najlacnejšia krajina, aké som kedy bol, bola India. Mm -hmm. A je to asi jediná krajina sveta, do ktorej by som sa už nechcel vrátiť. Mm -hmm. Ja som tam strávil mesiac a mám, mám taký veľmi pekný článok na blogu, môžem ti potom poslať link. Ale myslím, že India bola rozhodne jedna veľmi veľká životná lekcia. Mm -hmm. Keď vlastne ty si napísal knihu v náhodou pre tých, ktorí by nevedeli, influencer, ako sa ti to vlastne písal? Povedal si, že najprv som mal zpočiatku taký až problém napísať nejaký ten jeden odsek. Áno, alebo keď ma oslovili z vydavateľstva, či nechcem vydať knihu, tak ja taký neskôr, že OK, pohode. Však. Tak mám kopec krajín prejde. Áno, že napíšem, písať. odovzdám, vyda sa to, bude to super. A keď som sa reálne pustil do písania tej knihy, tak som zistil, že mi to nejde. <laughs> že uh, ten, ten štýl písania blogov, respektíve vychádzal som z toho, že ja už naozaj že 10 rokov sa živím písaním blogov. A a ja viem napísať blogový článok takto, lebo už proste mám nejaké svoje procesy, mám nejaký svoj štýl, nadpisy, podnadpisy, bla bla bla. Viem, ako čo sa treba A naozaj, akože napísať pre mňa dovolím si tvrdiť, že dobrý, alebo aspoň teda podľa môjho názoru kvalitný blogový článok, ktorý pomôže nejakým cestovateľom a ľuďom. Naozaj viem za tie roky napísať, že takto. A potom proste prišla kniha a ja, že tak teda idem. Tak som sedel pred počítačom a a čo tam napíšem? A zistil ako som, že začnem, ako začnem, ako to celé prepojím. A... No som bol strátený a reálne som mal blog, čo sa mi nikdy v živote nestalo. A... Je, bol, hovorím, bol to úplne iný štýl písania a tým, že som vychádzal z toho, že teda ide mi písanie tých blogových článkov, tak som si myslel, že knihu napíšem v úvodzovkách za týždeň. No trvalo mi to rok skoro. Mm. Ešte som ju odovzdal aj po, po deadline, dokonca neskoro. Takže... Ale zvládol si to. Zvládol som to a vyzerá, že tá kniha je mm -hmm. úspešná, ľudia ju kupujú, má... 95 pozitívnych hodnotení na rôznych knihkupectvách, takže za čo som veľmi, veľmi vďačný, a, a, ale podcenil som to. Tak kni kniha je určená pre ľudí rovnako tak ako tie blogy. Čo zaujíma ľudí najviac, keď ti píšu alebo ťa konfrontujú, prípadne komentujú tie blogy z týchto ciest? Čo ľudí zaujíma najviac? No, cez pandémiu ľudí zaujímali opatrenia a kadečo a podobne. A ja sa priznám, že ja som počase prestal odpisovať na komentáre a otázky typu, čo treba kam, čo treba hentam, lebo ono sa to všetko tak strašne rýchlo a menilo. A čo platilo dneska, ráno už neplatilo dneska po obede. Takže som si povedal, že nebudem riešiť tieto protipandemické opatrenia, lebo jednak nechcem tým ľuďom dať nejakú zlú radu a poviem im, no treba PCR, test, dve očkovania, dojdu tam, bude to inak. Nechcel som si toto brať na triko, ale to bola téma naozaj číslo jeden a hlavne máme stránku Ministerstva zahraničných vecí, kde mám vo väčšine boli tie informácie aktuálne. A, a, okrem toho, tak ľudí veľa zaujímajú lacné letenky, lebo predsa len chceme, chceme lietať lacno, chceme sa dostať lacno z bodu A do bodu B, a dneska nájsť letenku naozaj nie je až tak ťažké. A, a potom mi zaujímajú presne také klasické, klasické dovolenkárske typy, že kde, kde si dať nejaké dobré špagety, kde ísť na nejaký Aperol, Skybar a podobne. Môj čitatelia sú, môj čitatelia sú dovolenkári. Ako, ja nemám rád to také rozdielovanie medzi dovolenkármi a cestovateľmi. Ja tiež sám seba pokladám za dovolenkára. A že chodím naozaj do miest, kam chodia volenkári a chcem si dovolenku užiť a nepotrebujem s 30-kilovým batohom šlapať na Mount Everest. Na to sú, na to sú iní cestovateľia a moji čitatelia sú dovolenkári a hľadajú naozaj tipy na relax a zážitky a odpočinok. Uh -huh. Ja ti pravím, bo sa nám už kráti ten čas, ktorý nám dokonca ostáva, aby sa ti cesta vydarila, ale prezrad nám už máš naplánované, čo bude po nej ďalšia cesta? Ja uh, idem na celý december do Afriky, do Južnej Afriky, ale to je to je ešte veľmi ďaleko, neviem, že čo tam budem robiť. Uh -huh. a ešte predsa len možnosť idem, teda ty si vyštudoval úplne niečo iné, kto by náhodou nevedel, ty si mal teda Slovenskú technickú univerzitu. Čo tento smer lákal ťa, alebo možno plánuješ sa k nemu vrátiť, alebo čo teda tá krajná architektúra a plánovanie? Áno, ja som študoval na fakulte architektúry krásnych 5 rokov a bol to kreatívny odbor, rovnako ako aj čo ja teraz robím, je v podstate kreatívny odbor. A mňa to vždy veľmi bavilo a mal som k tomu blízky vzťah, aj keď som sa k tomu reálne profesionálne potom nevenoval, ako mal som nejaké brigády. Ale išiel som do toho, ja mám takú životné, nechcem tomu hovoriť moto, ale podľa mňa človek by mal ísť tam takým smerom, kde ho to proste láka a mňa vždy tá krajná architektúra a exteriér proste bavil, parky a podobne, tak som sa to rozhodol, rozhodol, vyštudovať. A síce teraz robím niečo iné, stále robím, stále robím to, čo ma baví. A aj na tých cestách, keď som tak akože všímam si rôzne sady, botanické záhrady a podobne, takže, takže tak. Tak ja ďakujem za dnešný rozhovor, prajme šťastnú cestu a budeme sa tešiť na selfie, ako to tam vyzerá, na takej lodi Titanic <laughs> ďakujem, pre prevedení s tebou. Ďakujem. Dnes s nami v rozhovore cestoval časom a spomienkami Milan bez mapy. Vieme, koľko krajín navštívil i to, ktorá bola jeho prvá. No a ktorá bude tá ďalšia, ak ho sledujete na sociálnych sieťach či na jeho blogu, určite to zistíte už o nedlho.